Vystúpenie detí prípravného štúdia otvorilo program vianočného koncertu, ktorý v podvečer 18. decembra zorganizovala Základná umelecká škola. Vianočné piesne i melódie známych skladieb v podaní žiakov i pedagógov hudobného odboru vniesli do sály kultúrno-osvetového centra atmosféru blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. Na koncertné podujatie, sprevádzané moderátorským slovom Márie Jankovej, už tradične zavítali aj predstavitelia mesta Holíč, vedúci niektorých oddelení mestského úradu a ďalší hostia. Po príhovore riaditeľa organizátorskej školy poďakovala zástupkyňa primátora tvorcom koncertu a účinkujúcim za milý program a prítomným popriala príjemné prežitie vianočných sviatkov. Koncerty v adventnom období sú pre mnohých príležitosťou ku krátkemu zastaveniu a upokojeniu sa z hojne predvianočných dní. Aj tohtoročný koncert holíčskej Zušky tieto očakávania isto naplnil. Zážitok z celého podujatia umocnilo záverečné vystúpenie 30-členného školského zboru a orchestra Zuš. Vianočné koledy v ich podaní si získali nadšené obecenstvo, ktoré účinkujúcich odmenilo zaslúženým potleskom v stoji.